Bol to pekný zápas, tak ako priamy kop Hírku, po ktorom sa vyznamenal chebský brankár Krbeček. Slovan chcel pred 20 000 divákmi veľmi vyhrať a dostihnúť Cheb. Loptu v pohybe však v prvom polčase presne netrafil, zakončoval Dubovský. Myšlienkami a nápadmi hýril Krištofík, túto zahodil Hírko. Cheb hral v prvom polčase veľmi dobre a po peknej akcii po krídle od Mistra cez Bertalana chýbalo kapitánovi mužstva Kabilovi kúsok šťastia ku gólu. Vencel sa však proti bývalému spoluhráčovi vytiahol. Góly padali až pod reflektormi. V 55. minúte po Hírkovom rohu hlavičkoval Krištofík. Tento už reprezentant najčastejšie hľadal 18-ročného Dubovského, ktorý v 58. minúte v mužnom súboji s Krbečkom spečatil sľubný výkon Slovana v druhom polčase druhým gólom.